Je to oddych, úplne vypustenie myšlienok z hlavy, len tak šlapať, jazdiť, vidieť nové veci v lese, na ceste. Čo by si odporúčal ľuďom, ktorých veľmi bicykel nebaví, možno tak ako mňa, hej? Že tie prvé kilometre treba prekonať, možno prvé dni, prvé týždne a potom to už príde? Keď niekoho nebaví šlapať do kopca, tak aj v Banskej Bystrici alebo v okolí sa dajú nájsť rovinatejšie trasy, dať si nejaký cieľ, nejaké to kofolu, pivko a s kamošmi si niekam vybehnúť. To je dobrý začiatok. Je to pre mňa taká forma relaxu, trošku sa odreagovať od tých každodenných vecí, ktoré človek musí nejako prežívať. A ten bicykel je v podstate pre mňa jednak prostriedok, na ktorom sa dostanem do prírody, a jednak taká forma relaxu, športová.